Nie, nemyslím si, že je to zrada. Akokoľvek ma mrzí, že Zuzana Čaputová už nebude prezidentkou. Ako treba sa vcítiť do kože ženy, ktorá má dve dcery, ktoré prakticky spolu s ňou uviazli v nejakej klietke a každý, koho nahnevalo čokoľvek v ten deň, si do nich mohol verejne kopnúť. Jednoducho to je nefér voči tej rodine a je to veľmi ťažké, je to veľmi ťažké. Proste ona má doma dve krehké mladé bytosti, hej, ktoré sú proste teraz na nejakej križovatke životnej a ona im podľa mňa chce vytvárať taký ten support a je to ťažké, pretože ona ich vlastne vystavuje akože tomu verejnému tlaku, čo je nefér. Ale teraz hovorím za ňu, možno, že za tým je rozhodnutím je napokon niečo iné, ale viem, že ja sama prechádzam akože, hej, že takýmito štádiami.